Moje meno a dneska sa budeme učiť, ako stiahnuť platené hry zdarma. Idete na obchod Play a vyberiete si, ktorú by ste si chceli. Najprv by sme si to skúsili, nejaké drahé, skúsime nájsť napríklad toto. Tak zistiť viac. 113. Idete na Google. Six. Apko. Dáte 1, 3. Dáte tu. Dáte toto. Dáte OK. Tak kliknite na tom. Inštalovať. Dáte to. Dáte toto. Napíšete si. Tak a už vám to pôjde len inštalovať a už to máte. Toto bude na dnes všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, daj like. Pokiaľ si tu nový, nezabudni dať odber. A fakt toto bude všetko. Čaute.